Piatok 4. marca 2011 sa na Mestskom úrade v Čadci konalo rokovanie Združenia miest a obcí Kysuc so zástupcami Železničnej spoločnosti Slovensko. Hlavnými bodmi rokovania bolo pripomienkovanie návrhu Železničnej spoločnosti, ktorým chcela pôvodne redukovať spoje na trati Čadca-Makov a Čadca-Skalité. Áno, dojde k obmedzeniu niektorých vlakov v niektorých úsekoch, ale nie je to obmedzenie tak rozsiahle, ako sme pôvodne zamýšľali. Naozaj sme mnohé argumenty zobrali. Na druhej strane, tie, ktoré sme chceli my zrušiť a sme ich nezrušili, tak na druhej strane samotní tí primátori a starostovia dávali návrhy, ktoré by sme mali zrušiť, ktoré považujú aj oni za nevyužité. Takisto navrhli aj v niektorých vlakoch posun časový, čo tiež veľmi akceptujeme. V pôvodnom návrhu Železničnej spoločnosti bolo aj zrušenie zastavovania 7 medzinárodných rýchlikov v Čadci. Zastavovanie medzinárodných rýchlikov nie je na túto dobu aktuálne a prehodnotenie, robíme takéto prehodnotenie, ale je to vlastne súčasťou až budúceho cestovného poriadku, budúceho grafikonu na rok 2011-2012. Osobne si myslím, že Čadca ako okresné mesto s tými počtami cestujúcich, ktorí tam nastupujú, vystupujú, nie je zanedbateľným faktom. Ja som v prvom rade rád, že pán generálny riaditeľ prijal naše pozvanie a moje pozvanie do okresného mesta Čadca a že sme dali zadosť všetkým fámam a dovolím si povedať aj hlúpostiam o rušení. Dnesným dňom môžeme vyhlásiť, že žiadna trať Čadca-Makov, Čadca-Skalité nebude zrušená. Dokonca niektoré návrhy, ktoré vyšli nielen odo mňa, ale aj od starostov, sme boli veľmi dobre pripravení, železnice akceptovali. Došli sme dohode, tak by som to nazval, a vyhlasujem, že železnice a trate Čadca-Makov, Čadca-Skalité sú zachránené. A prestaňme už s tými rečami, veľmi korektné jednanie, veľmi príjemné jednanie, prišli odborníci na čele s pánom generálnym riaditeľom. My sme boli takisto pripravení na pôde, ktorá je v podstate možno, že aj taká nezávislá, lebo tie trate sa až tak nás netýkajú. Pod našim spoločným vedením a jednaním sme dospeli k názoru a takej dohode, ktorá vyhovuje nielen starostom, ale v prvom rade občanom Kysúc. Tieto železnice patria ku koloritu Kysúc a budeme radi, keď ich skvalitníme, aj tie služby, ale samozrejme, aj my sme prijali do úvahy, že tá ekonomická časť železníc jednoducho nie je jednoduchá, ale opäť ústretovosť generálneho riaditeľa bola enormná a som veľmi rád, že týmto sa končia tieto rokovania, ktoré niekedy boli možno aj nafúknuté. Ďakujem pekne. Ja by som tiež chcel poďakovať pánovi primátorovi naozaj za operatívnosť a tú reflexiu, ktorú poskytol, ktorú vidí, že je potrebné riešiť, poskytol priestor pre to rokovanie, zvolal starostov a primátorov o dotknutých miest a obcí. Chcem povedať, že toto je taký nový začiatok pre železničnú spoločnosť spôsobu komunikovania, tvorby cestovných poriadkov. Naozaj si uvedomujem a naozaj tu sa to ukázalo ako taký model, ako to budeme do budúcna robiť, že nebude to z našej strany len príprava, jednostranná príprava cestovného poriadku, ktorý potom niekde na vyššom územnom celku v kancelárii odkomunikujeme a budeme považovať vec za vybavenú. My by sme chceli, už teraz začíname teda robiť tvorbu nového cestovného poriadku 2011-2012 a chceli by sme vo viacerých kolách prerokúvať konkrétne trate s konkrétnymi starostami a primátormi, takže naozaj Čadca je takým pilotným projektom v tejto oblasti. Ďakujem pekne.